V októbri sa začal študijný školský rok Račianskej senior akadémie. Jej motto znie: telo nám môže zostarnúť, nohy nám môžu zoslabnúť, ale naše srdce a duša môžu stále lietať. Viac nám o senior akadémii prišla do štúdia porozprávať jej zakladateľka pani Jana Maníková. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pani Maníková, s akým cieľom ste zakladali senior akadémiu? Musím povedať, že to motto je práve to, čoho sa aj týka cieľ celej senior akadémii. Ja by som k tomu ešte dodala, že takým symbolom senior akadémii je belasý motýlik, ktorý istým spôsobom znázorňuje alebo aj ukazuje tú možnosť lietania. Práve to, že starší človek už nemá takú možnosť aktivít pohybových a nejakým iným spôsobom sa možno zapájať do takého bežného života, takto vzdelávanie v zmysle celoživotného vzdelávania, čo je teraz taký svetový trend, sme si povedali, že treba priniesť aj do Rače pre ľudí, ktorí nemôžu chodiť na také tie vzdelávania, ako je Univerzita 3. veku a podobne, tak sme si povedali, že prinesieme to priamo do Rače. Ja sama som pôvodne Krasňančanka, neviem, či je to správne povedané, teraz už 37 rokov žijem v Rači a zdalo sa mi to také vhodné priniesť to vzdelávanie a teda ten celoživotný rozvoj medzi seniorov do Rače. Školský rok 2013-2014 sa začal. Koľko seniorov sa doposiaľ prihlásilo a dá sa ešte prihlásiť? My sme mali vyhlásené 3 študijné témy. 2 sa nám aj otvárajú, tá 3. sa nám zatiaľ neotvára. Otvára sa história dejiny Rače. Zdalo sa mi to také symbolické, keď otvárame seniorskú akadémiu v Rači, aby sme teda sa dostali k tejto téme. Tá je obsadená zatiaľ najviac. Zdá sa, že Račania, nielen noví, ale aj starí Račania k tej téme majú blízko. A týka sa to možno, alebo vychádza to možno aj z toho, že všetci chceme vedieť, aké máme korene. A pre mňa bolo zaujímavé to, že sa prihlásili starí Račania, ktorí sa mi chcú prispieť k tej téme. A hovoria, že majú doma veľa dokumentov, fotografií starých a rôznych vecí, ktoré majú obavy, že možno všetky ďalšie generácie zahodia, alebo už nebudú mať k tomu vzťah a sami chcú tak trošku prispieť k tým poznatkom o Rači a preto sa aj do tej senior akadémie prihlásili, lebo chcú to skonfrontovať s ostatnými a podobne. Takže to je taká najväčšia skupina, alebo väčšia skupina. Druhá téma je psychické a fyzické zdravie, kde je prihlásených zhruba momentálne okolo 10-12 účastníkov. A čo sa nám momentálne nepodarilo naplniť a z čoho som trošku prekvapená a aj možno trochu smutná, je vinohradníctvo a vinárstvo pre nevinohradníkov a nevinárov. Tam tá téma bola tiež urobená, pretože v Rači a v Kresťanoch a na východnom, čo je vlastne mestská časť Rače, je veľa tzv. Prisťahovalcov, ktorí v tej Rači žijú, ale možno o tom vinohradníctve veľa nevedia a zdalo sa nám, že by to mohlo byť pre nich zaujímavé vedieť, o čom tá Rača vlastne je. Ale verím, že keď nie tento rok, tak v budúci sa nám to podarí otvoriť. Čiže hovorili sme o študijných programoch, ak by sme to mohli ešte takto zopakovať, čiže boli 3 študijné programy? Áno, dejiny a história, alebo vývoj a história Rače, mestskej časti Rača, to znamená východné Krasňania Rača, aby to bolo všetkým jasné, a psychické a fyzické zdravie. A vinohradníctvo a vinárstvo pravdepodobne presunieme na ďalší rok. Ak by sme to mohli tak povedať, ako je štrukturovaná tá senior akadémia, aká je frekvencia tých prednášok? Tu sme nevymýšľali nič mimoriadného, proste v rámci vzdelávania seniorov existujú určité systémy a z nich sme aj vychádzali, takže približne každé 2 týždne, podľa toho, keď je tam nejaký sviatok, samozrejme nie, zhruba každé 2 týždne vychádzajú 2 hodiny sústredenia, vždy na tému, ktorá sa týka celého toho bloku. Takže 12 sústredení, z ktorých absolvent musí sa zúčastniť na minimálne 10, aby po ukončení dostal certifikát, že takúto senior akadémiu absolvoval. No a prednášajú to naozaj kvalifikovaní ľudia, ktorí v tých témach pracujú, venujú sa im a teda majú čo tým účastníkom povedať. Môžeme spomenúť nejaké mená prednášajúcich? Takže napríklad v dejinách a histórii Rača sú to priamo ľudia, ktorí sú z Rača, ktorí sa týmto témam venujú. Prvou prednášateľkou je pani Luknárová, ktorá aj je spoluautorkou knižky Vinohradnícke povesti. Vinohradníctvo je tá dôležitá téma v Rači a druhým je pán Havlovič, ktorý je sám autorom knižky o Rači.
Záštitu nad Senior Akadémiou prevzal pán starosta Peter Pilinský. Ako vám mestská časť vychádza v ústrety? Áno, veľmi si to vážime, že pán Pilinský túto aktivitu podporuje a okrem toho, že nám poskytli všetky možnosti na propagáciu Senior Akadémie, to znamená račianske noviny, račianske vývesky, informačné, plus teda možnosť aj vystúpiť v tomto vysielaní a vysielanie v tom tzv. Dedinskom rozhlase, kde sme oboznamovali ľudí, že takáto Senior Akadémia sa koná, tak nám aj poskytol v súčasnosti priestor na prednášky. Čiže tieto prednášky sa budú konať alebo konajú? Prednášky sa zatiaľ konajú v zasadačke miestneho úradu na prvom poschodí a uvidíme časom, ale zatiaľ teda bude tento rok tu. Ak by teda niekto zo seniorov mal záujem prihlásiť sa ešte do Senior Akadémie, ako tak môže urobiť? Kde? Tá možnosť ešte stále je. Môže prísť, buď teda si pozrieť na webovej stránke, kde si môže vytlačiť alebo poslať online prihlášku. Je to stránka www.jmprofi.sk, kde je všetko o Senior Akadémii a okrem toho môže prísť priamo na prvú vyučovaciu hodinu alebo na prvé sústredenie, kde budeme mať pripravené ešte prihlášky, ktoré môže vyplniť a priamo tam odovzdať. Kedy bude to prvé sústredenie, prvá hodina? Tak prvá hodina o histórii Rače bude teraz 7. novembra, to znamená tento štvrtok, a psychické a fyzické zdravie 14. Takže na jeden aj na druhý predmet sa dá prihlásiť, takže prídu priamo do zasadačky na miestny úrad a tam sa prihlásia. Spomeňme ešte jedno milé podujatie, ktoré sa týka Rače a ktorého ste už dlhé roky organizačným garantom. Ide konkrétne o H&T Cup Bratislava. Čo to je? Tak je to jedna z najväčších slovenských súťaží v moderných tancoch. Celoslovenská súťaž, na ktorú chodievajú aj zo zahraničia. Nie výrazne, ale máme tam ako hosti. A prečo H&T? Račania poznajú tanečnú skupinu H&T Dance Group, ktorá funguje v Rači už 15 rokov a vlastne sú organizátormi, alebo teda to meno ako poskytli práve tejto súťaži, pretože sú takými odbornými garantmi práve tejto súťaže. Tento rok sa koná už jubilejný 10. ročník tejto tanečnej súťaže. Ak by sme to mohli povedať, koľko ľudí už sa zúčastnilo za tie predošlé ročníky? Tak nedávno som to skúšala spočítať, nepamätám si presne to číslo, ale bolo ich okolo 7,000. Keď si predstavíte, že na jednu súťaž príde okolo 600 až 1000 tanečníkov a bolo ich 9 ročníkov, tak sa to dá ľahko vypočítať. Pôvodne tá súťaž bola dvojdňová a prvé 2 roky boli v Rači, v športovej hale stolnotenisovej, ale veľmi rýchlo nám prestala stačiť, tak sme hľadali priestor, ktorý bol tomu vhodný a kde by sme sa zmestili. Takže tak sme prišli práve do tej Hand Areny na Pasienkoch a tam teraz tá súťaž funguje. S tým, že niekedy aj tá nám je malá. Minulý rok bol taký rekordný počet tanečníkov 1070, tento rok je už prihlásených okolo 980. Ak by som teda mala záujem podporiť tieto mladé tanečné talenty, nielen mladé, lebo tejto súťaže sú aj dospeláci, áno. Kam by som teda mala prísť a kedy? Tak pozývame vás na 9. novembra do športovej haly na Pasienkoch. Registrácia tanečníkov začína skoro, vzhľadom k tomu, že ich je veľa ráno o 7. O 8. sa už začína súťažiť a súťaž končí po večerných, neskorších večerných hodinách. To znamená, len keď si spočítate nejakých 180 choreografií a každá trvá približne 3 minúty, tak sa to dá vypočítať, že to zhruba 9 hodín čistého tanca, takže to aj hovorí, ako dlho to bude trvať. A najlepšie ich podporíte tým, že prídete tam, povzbudíte ich a nielen to, že ich povzbudíte, ale aj sama budete mať ten zážitok z krásnych kostýmov, z krásnych choreografií, kde v veľkých choreografiách je až 24 tanečníkov, takže naozaj sa je na čo pozerať. No a pre tých, ktorí vydržia až do večera, na záver naša priateľská tanečná skupina H&T už tradične predvedie svoje vystúpenie ohňovú show. Takže to je na taký záver taká odmena pre všetkých, ktorí tam sú.
S pani Manikovou sme sa v dnešnom štúdiu rozprávali nielen o Račianskej senior akadémii, do ktorej sa inak dá stále prihlásiť, ale aj o tanečnej súťaži H&T Cup Bratislava, ktorá sa koná 9. novembra v Hand Arene. Veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie a všetkých pozývame na jednu aj na druhú akciu.